Dzień dobry, jesteśmy na stoisku firmy Appcom ze Słowacji. Jesteśmy ubrani w bardzo fajne okulary do oglądania telewizji 3D, która tutaj została pokazana przez firmę Appcom. Jak to się stało, że z normalnego odbiornika możemy oglądať 3D? To jakieś cuda. Tento produkt môže konvertovať z hociakého zdroja. Ideálny je však HD, aby bol v HD kvalite. Samotný produkt má dva vstupy, HDMI a jeden výstup. Je možné použiť ho aj na 2D televízii, aj na všetkých 3D televíziách. Pre 2D televízie je možné použiť len červeno-modré okuliare, ako dostávate vo väčšine kín. A ďalej, pokiaľ máte 3D televíziu, ako je táto, môžete to využiť s okuliármi, ktoré sú k 3D televízii. Vie to konvertovať do všetkých typov televízorov, či už sa jedná o side-by-side, 3D zobrazovanie alebo polarizačné. Dodam, że testowaliśmy ten konwerter. To jest konwerter, który służy do zamiany jakby obrazu 2D do 3D. I test tego urządzenia był w Sadkurierze październikowym 10/2011 i tam można więcej poczytać po polsku. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli po słowacku, bo to bardzo nam bliski język, o co chodzi. Bardzo fajny produkt, który część ludzi na rynku mówi, że to jest podobno niezbyt dobre, bo to jest taka sztuczka, ale jednak można i tak dalej. Dlaczego zdecydowaliście się na taki produkt? Ľudia začínajú kupovať viac a viac 3D televízie a chceli by pozerať vlastne všetky programy v 3D. Rozširuje sa aj HD vysielanie, live vysielanie, streamovanie. Je to alternatíva k tomu, aby človek si nemusel ísť pozerať film do kina. Požičá si ho na DVDčku alebo stiahne z internetu a môže mať sám doma 3D kino. Jaka cena w euro tego konwertera, jeżeli by ktoś chciał kupić? Koncová cena pre zákazníka spolu s daňou je približne 110 €. 110 euro, czyli blisko 500 zł. No nie mało, ale jednak jak ktoś kupił telewizor 3D, to już może być. Už je to zanedbateľná čiastka pri tom. Mamy najnowszy odbiornik AB CryptoBox 400 HD. Co ten odbiornik umie? Je to Full HD odbiernik, zobrazovanie 1080p, má to jeden satelitný tuner S2. Veľmi dobré, čo je na ňom, je Media Player. Je na ňom Media Player, ktorý dokáže prehrávať skoro všetky formáty. Momentálne sme pri modeli 450, ktorý má card reader, čítačku kariet, spoločne s CI slotom. Czyli ma czytnik kart i moduł na jeden moduł, tak? Jeden modul, jedna karta. Jeden moduł, jedna karta. Czy ten odbiornik będzie sprzedawany w Polsce? Czy macie jakiegoś dystrybutora, który będzie to sprzedawał? Bude sa predávať v Poľsku, máme tu distribútorov, je to Hevex a HN Multimedia, ktoré predávajú tieto produkty naše. Spoločne okrem tohto modelu 450 máme aj model 400, ku ktorému sa môžeme presunúť a jediný rozdiel medzi modelom 400 a 450 je Common Interface slot. Ale tylko ma Common Interface, czy tylko karta? Kartu má 400, ale nemá Common Interface. Czyli bez modułu. No to w Polsce może być problem, bo jednak jest w Polsce bardzo dużo modułów. Mamy tutaj najnowszego Dreamboxa, który jest na stoisku firmy ze Słowacji Appcom. Dreambox DM7020 HD, który został specjalnie przywieziony z Niemiec akurat na nasze targi. Co on potrafi, że będzie tak dobry, bo już są tak dobre opinie o nim, a jeszcze nie ma go na rynku? Tento príjimač má nový procesor, 400 MHz Broadcom procesor. Je to nižšia rada, ako bola ich vlajková loď Dreambox 8000. Snaží sa mu vyrovnať, má dve čítačky, dvakrát card reader, dva sloty na Common Interface,
vpredu jedno USBčko, OLED display. Tento príjimač sa predáva s jedným satelitným tunerom, ktorý však je vymeniteľný, je to plug and play tuner. Je možné osadiť do tohto príjimača dva tunery, buď satelitný alebo hybridný tuner, ktorý má DRI Multimedia približne pol roka v predaji, terestriálny a káblový, ktorý sa dá využiť. Príjimač je klasicky vybavený, je možný osadiť 3,5 palcovým diskom. Má základné veci, vpredu má jedno USBčko, vzadu dve LAN, je možné aj eSATA disk. Čo nesmie chýbať, bude Enigma 2. Kiedy planujecie sprzedaż tego odbiornika? Približne budúci týždeň. Na trh by sa mal dostať do konca budúceho týždňa, čo je približne 20. októbra. Czyli koło 20 października odbiornik będzie w sprzedaży, prawdopodobnie w Polsce. Jaka cena? W euro? Koncová cena s daňou bude približne 600 eur. 600 euro. Rozumiem. Pokażemy z bliska. Tak wygląda Dreambox 7020 HD. Dziękuję bardzo.